Na obrazovke televízie Joj Mieri opäť komediálny seriál, tentokrát z netradičného prostredia. Herci si zahrali priamo na cintoríne medzi hrobmi. Veru tak, Jojka navštívila s premiérou seriálu Hrobári viaceré mestá a tou poslednou zastávkou bola práve Nitra. A samozrejme nechýbala ani autogramiáda hercov účinkujúcich v novom komediálnom seriáli. Ja rád hrám komediálne postavy, v divadle ich mám teda niekoľko a myslím si, že urobiť s Mierou dobrú komédiu alebo dobrú komediálnu postavu je veľmi náročné. Musí to byť s Mierou a s vkusom urobené a dúfam, že Hrobári takýto budú. Návštevníkov kina najviac zaujímalo, či si herci počas nakrúcania aj poležali v truhle, keďže dej seriálu, ako samotný názov prezrádza, sa odohráva na cintoríne. Vlastný pohreb som ešte takto absolvoval. Ešte som nemal tréning. Ako sa vycítite, keď sa vidíte na tom veľkom plate? Jedenkrát si to ako interpret pozriem, že áno, ako na mňa pôsobí celé to dielo. Potom začnem hľadať chybičky, že vlastne, čo by som mohol, no, aj tá Zuzka Maura, by tam mohla trošku inak. My sme si veľmi kritickí so Zuzkou na seba. Už sa stalo aj párkrát, že som si tak, hlavne keď som bola mladá, tak som si hovorila, bože, to je strašné, že to vyzerám nedobre. Ale teraz, keď sa pozerám na to, keď som bola mladá, si hovorím, dobre bolo. Takže možno, že od 20 rokov tiež si poviem, že to nebolo to až také zle, keď si už mala tie šedivé vlasy. Už sa len tešme, že to budú ľudia pozerať a bude to super. Nora Hamár, televízia Joj.